Vítajte v našom podcaste DSA. Myslím si, že každý rodič, ktorý dá k nám dieťa do školy, by mal mať ten pocit bezpečia. Vítajte v našom školskom podcaste, kde sa dnes budeme rozprávať o tom, prečo je súkromná základná škola DSA v Prešove taká výnimočná a prečo dáva na žiakov osobitý dôraz. Som Ivka, vaša moderátorka, a spolu so mnou dnes budú naši hostia, ktorí nám pomôžu priblížiť túto školu. Privítajme pani riaditeľku Zuzku Perželovú a šikovného druháka Ríška. Zuzka, môžeš sa nám prosím predstaviť a povedať niečo o sebe? Dobrý deň prajem. Samozrejme tak, že ja sa volám Zuzana Perželová. Momentálne pracujem v súkromnej základnej škole ako riaditeľka už 6. rok a v školstve ako celkovo som už 26 rokov. Takže už je to celkom taká dobrá doba na to, aby som možno aj sa obhliadla za seba a nejakým spôsobom zrekapitulovala svoju kariéru a tak. Takže asi tak. Toľko o tebe. Ríško, ako sa dnes máš? Dobre. Dobre. A čo by si nám o sebe povedal? No, si druhák na základnej škole, to vieme. Čo máš rád? Mám rád telesnú výchovu a informatiku. Dobre. A čo ťa najviac baví, tak mimo školy? Chodím na hudobný nástroj. A aký? Ukulele. Wow, to je fantastické. Dobre. A vieš aj pekne už niečo zahrať na tom ukulele? Áno. Potom nám aj zahráš niečo? No, iba ho tu nemám tak. To nič, sa dohodneme v škole, kedy si zoberieš ukulele so sebou, aby si nám niečo potom zahral. Dobre? Dobre, super, teším sa. Ja keď som rozmýšľala nad tým, aby sme urobili tento podcast a rozmýšľala som, čo by som o súkromnej základnej škole DSA povedala, keďže je to aj moja srdcová škola zo všetkých škôl DSA, priznávam sa. Tak poviem za seba, že práve táto škola je pre mňa miestom, kde sa dá skutočne investovať do vzdelávania detí. Viem a som presvedčená o tom, že kladie tá škola a všetci učitelia a pani riaditeľka a tak ďalej, celý kolektív kladie dôraz na individuálny prístup ku každému žiakovi a viem, že sa tam vytvára to podporné prostredie pre ich rozvoj. Sama viem a vnímam to, že v tejto škole sa deti naozaj cítia bezpečne a podporované vo svojom osobnom raste. Ríško, otázka na teba. Cítiš sa v škole bezpečne? Veľmi. Áno? No, super. Zuzi. Áno. Poďme na teba. Ty ako pani riaditeľka, za chvíľu budú zápisy do 1. ročníka. Čo by si tak povedala rodičom predškolákov, ktorí uvažujú o tom, kam poslať svoje deti na základnú školu a prečo si vybrať práve tu a tu? Určite všetci surfujú po netoch a pozerajú všetky sociálne siete, ako škola funguje. Tak povedz ty, čo by si im povedala a prečo by mali zvážiť práve tú našu školu DSA v Prešove? Áno, my vlastne teraz robievame pre rodičov predškolákov čaj s rodičmi predškolákov. Nie je to čaj o 5, je to čaj o 4. Ale väčšina tých rodičov, ktorí k nám prídu, už majú naštudované z webu alebo z Facebooku teda informácie o našej škole. Čiže oni už s akými takými informáciami k nám prídu a len si chcú tak doťuknúť niektoré otázky, na ktoré možno nenašli odpoveď. Ale čo by som im povedala, lebo oni sa nezvyknú takto pýtať, oni sa pýtajú na úplne iné veci, ale tak my sme vlastne taká moderná, inovatívna škola rodinného typu, kde naozaj kladieme dôraz na toho žiaka, na jeho individuálne potreby, lebo každý žiak je v podstate svojím spôsobom individuálna bytosť, jedinečná bytosť. Má svoje talenty, silné stránky, ale aj slabé stránky. Tie silné stránky treba rozvíjať, podporovať. My si žiakov všímame a ako som kedysi povedala v nejakom videu, ktoré sme spolu natáčali, tak tam som hovorila, že u nás žiak nie je len číslo v triednej knihe, ale tým, že učiteľ a aj učiteľa medzi sebou teda poznáme tých žiakov naozaj dokonale, poznáme aj rodinné zázemie a podobne, tak my naozaj tých žiakov vnímame, keď majú nejaký problém, tak stále tie problémy sa snažíme vyriešiť, áno, tromfne, neodkladáme to nejak na týždeň, o mesiac, nezametáme problémy pod koberec, ale naozaj sa snažíme riešiť tie problémy, ale aj
sa tešíme z úspechov a podobne. Čiže naozaj my tých žiakov vnímame ako také naše deti. Lebo sú to naše deti. Sú. Áno. My sme ich také druhé mamy a v podstate, keď trávia v tej škole väčšinu dňa, tak pre mňa je veľmi dôležité, aby sa tie deti cítili naozaj teda bezpečne ako doma, aby tam mali všetko, čo potrebujú. Čiže my sa im snažíme naozaj vytvoriť také prostredie, aby sa cítili dobre v tej škole. Ríško, tebe sa čo páči v tejto škole? Povedz, také naj. Najviac sa mi páči, keď chodíme vonku a keď sa tam hrajeme. A ešte keď chodím na krúžok. A na aký krúžok chodíš? No napríklad ešte na pohybové, to mám také, že v škole a to sa mi tam páči chodiť. Super. Zuzi, ty si spomínala, že máte tie stretnutia pri čaji o 4:00 s rodičmi. Čo sa oni tak tam väčšinou pýtajú? Tak v prvom rade ich zaujíma, kto ich bude učiť, teda kto prváčikov bude mať, lebo povedzme si, že na tom prvom stupni je najdôležitejší ten učiteľ. Hej, tá škola môže mať krásny obal, všetko, ale keď tam nebudú takí tí správni učitelia, tak v podstate to je vlastne presne od tých učiteľov. Čiže toto. Potom rôzne otázky, či napríklad dostávajú deti domáce úlohy, lebo sú rôzne alternatívne školy, ktoré nemajú domáce úlohy. Hej, a v tejto škole? My máme, áno, pretože si myslím, že má to svoj význam, čo sa týka pamäťových stôp a tak, takže my máme, samozrejme, závisí to od žiaka, aký je to žiak, či píše napríklad úlohy v družine, či nepíše, lebo sú aj také požiadavky, aby nemuseli písať, takže radšej si urobia doma. Áno, radšej si urobia, áno. Aké máme krúžky. A otázka, či sa platí za našu školu. Jasné, to je klasická otázka. A je to tam veľkými písmenami, že bezplatné štúdium. Tak ono evokuje, každá jedna súkromná škola evokuje to, že sa za ňu platí, ale aby sme povedali na správnu mieru, tak DSA-cké školy na celom Slovensku je ich 9, nemajú školné, čiže sú ako keby zadarmo. Platia sa klasické veci, ako je ZRPŠ, obedy a tak ďalej. To sú tie normálne veci, kde aj na štátnych školách sa platia, ale za výučbu ako takú sa neplatí. Áno, takže toto treba vždy zdôrazniť. Máš ty nejaké, alebo aké do budúcnosti nejakú víziu, nejaké ciele, čo chce škola, kam chce ísť, kam chce napredovať? Lebo viem, že teraz v tomto školskom roku sa implementuje do vyučovania také tie prvky motýlej pedagogiky. Ak by niekto nevedel, čo to je, tak môže si u nás na stránke školy DSA Prešov pozrieť aj reportáže. Máme aj video, máme aj článok o tom, napísané. Áno, aby ste vedeli, čo je to tá motýlia pedagogika. V podstate je to na zodpovednosti žiaka, ale určite si pozrite na webe. Skús mi povedať tie ďalšie kroky do budúcna, že? Áno, ja by som si predstavovala, alebo tak túžim, aby sme boli práve v tomto smere výnimočná škola, lebo tak ako som už mnohokrát povedala, nechceme byť obyčajná bežná štátna škola, chceme byť niečím výnimočný a práve tam ide o ten prístup vo výučbe. Aby sme hlavne u tých žiakov podporovali tú individualitu, rozvíjali by sme u nich teda tie mäkké zručnosti, ako je komunikácia, vystupovanie vo verejnosti, na verejnosti, prispôsobivosť. To znamená také všetky tie zručnosti, ktoré budú potrebovať do života, aby sa teda učilo trošku iným spôsobom, ako sa doteraz učilo, len to je všetko také na dlhé lakte, lebo je niekedy... Ešte vlastne nás trošku zväzujú ten školský vzdelávací program, čiže už potom v rámci tej reformy už sa to možno nejak nastaví trošku inak. Trošku aj modernejšie. Modernejšie, áno. Čiže učiť inak určite, využívať nové metódy, formy práce. Škola, súkromná základná škola DSA Prešov je, podľa mňa sa píši aj tými všetkými aktivitami, ktoré vo svojej škole, ktoré sú na škole. Je ich naozaj milión, Áno. Každý týždeň sa niečo deje, je to úplne perfektné. Tým, Žeriško, vždy sa niečo deje. A moja otázka je práve na teba, že
ktorú aktivitu, alebo ktorý projekt, alebo čo sa ti najviac páčilo z toho všetkého, čo vlastne tvoja škola robí, čo bolo pre teba také, že wow, toto bolo super? Všetko. Dobre, tak vyber jedno. Skús. No, také, že sme sa hrali, mali taký čajový večierok a ten sa mi asi páčil zo všetkého najviac. Áno, a čo ste tam také robili? Sme mali takú úplne, že voľný deň, že sme tam vlastne, iba tak to bolo asi tak cez Vianoce, že sme iba pozerali rozprávku, že sme tak si dali čaj, nám pani učiteľka uvarila a tak. Mali ste takú pohodičku. Áno, to je základ. Zuzi, skús mi priblížiť nejaké tie aktivitky. Áno, tak naša škola naozaj, ako si povedala pred chvíľou, žije rôznymi aktivitami a projektami od septembra vlastne do júna. Ale čo by som chcela zdôrazniť, čo vlastne iné školy nemajú, ale my áno, a tým sme trošku výnimoční, sú vlastne tie naše aktivity, ktoré sú zamerané na výber povolania. To znamená, to sú naše dlhodobé také projekty už od vzniku DSA, ktoré sú to vlastne pre 4. ročník Čím chcem byť. Ano. To sú také projekty, kde žiaci si píšu rôzne výstupy, prezentácie a odprezentovávajú ich pred rodičmi a učiteľmi, čiže to je taká veľká slávnosť naša. To je pri príležitosti ukončenia primárneho vzdelávania, teda vo 4. ročníku. Potom žiaci 8. ročníka vystupujú so svojimi životopismi a opäť je to na takej vážnej úrovni, pretože to vlastne prezentujú pred vedením školy a pred teda pred podnikateľmi alebo pred zamestnávateľmi, áno, takto. Čiže si pozývam niekoho z fakulty, niekoho z rôznych firiem, s ktorými napríklad aj spolupracujeme, čiže berú to naozaj vážne tie deti, prídu pekne oblečení, proste ako keby robili nejakú skúšku, pohovor alebo pohovor do zamestnania, áno. Čiže to je toto. Potom robíme tie workshopy, ktoré sú orientované na výber povolania. Jednak si pozývame k nám teda stredné školy, stánky, kde vlastne prezentujú a potom naši žiaci robia takisto deviatáci, áno. Pre našich žiakov rôzne povolania prezentujú. No a potom tu ešte som si aj pripravila Hra o trón je jedinečná aktivita v októbri. Trvá 1 alebo 2 týždne. Áno, Ríško, zapájaš sa do Hry o trón? To sa celá trieda, že zapája. Áno, je to o tímovosti, áno, ako plňa úlohy, no a potom vlastne je vyhodnotenie hry. Takže máte ju na týždeň alebo na 2? My tento rok sme to mali na týždeň. A skúsme to priblížiť, je to vlastne týždňová hra, kde tým trieda zberá body za to, keď sa zapoja do nejakej úlohy spoločne. Čiže koľko žiakov z danej triedy sa zapojí do tej danej úlohy alebo aktivity na ten daný deň, tak zbiera body. Čiže keď celá trieda, tak získava plný počet bodov. Keď niekto vypadne, tak nie. A preto je tá... Áno, vlastne u nás to funguje tak, že vlastne školský parlament vymyslia úlohy, ktoré sa potom vlastne odprezentujú. Ríško, aké boli úlohy tento rok? Pamätáš si? No, bolo, že tancovať makarénu, potom ešte, že máme priniesť magnetky zo najlepších príbehov a ďalej už si asi ani nepamätám. Ale tieto ti tak ostali v pamäti, že? A tancoval si makarénu? A každý na chodbe. To sme mali také spoločné, to bolo krásne. Celá škola sme boli vlastne po celej škole roztrúsení. Áno, to bolo veľmi pekné, to bolo na konci týždňa. A všetci ste sa zapojili? Áno. Všetci. A kto vyhral? Druhá B a ešte tam... Štvrtá A. Opäť štvrtá A sa mi zdá. Boli najtímovejší. A ty si druhá? A. On je druhá A. Tak, vám asi tam niekto... Ríško, máš dobrú pamäť. Druhá B, áno. A štvrtáci. Super. Čiže toto budete určite každý rok opakovať. Áno, a ešte by som chcela podotknúť, že ako výhra, lebo súťažujeme preto, aby sme niečo vyhrali. Jasné, motivujeme. Tak oni si potom môžu vybrať jeden deň, kedy môžu ísť na opekačku so svojou triednou učiteľkou. Hej? Čiže nebudú sa učiť, ale môžu si vybrať jeden deň, keď sa oteplí, buď v máji, v júni. A môžu si vybrať aj miesto, kam chcú ísť. Čiže ostatní sa budú učiť a oni sa ako trieda si pôjdu opekať. Výborne. Takže... Ríško, išiel by si čo? No hej. Som bol na opekačke iba raz, ale
do stredu, to je pre mňa niečo úplne iné, nejaký iný zážitok. No, musíš namotivovať svojich spolužiakov na budúci rok, aby ste boli prví a budete mať opekačku aj vy. Áno. Spolu. Áno, takže k tým aktivitám asi toľko, ale naozaj my žijeme tými aktivitami, rôznymi projektmi, či už veľkými, menšími. A vlastne o našej škole by sa dalo rozprávať veľmi veľa. Veľmi naozaj. Myslím si, že ten podcast by trval veľmi dlho, lebo... Do všetkého, do čoho by sme sa dostali, v každej téme by sme vedeli veľa rozprávať. Vieš, čo mňa ešte hreje pri srdiečku, keď chodím na školu a rozprávam sa. V podstate moja veková skupina má už presne také deti ako ty, Siriško. A moji kamaráti, spolužiaci a známi už v podstate dávajú deti do škôl a veľa mojich známych má deti u nás na škole. No, a keď sa s nimi rozprávam, tak jedno, čo mi stále opakujú a hovoria, že je veľmi dobrá komunikácia medzi učiteľmi a rodičmi. Že vôbec tam nie je to také tabu, aby sa bál napríklad rodič opýtať niečo u pani učiteľky, alebo zase na úkol, že by nebol informovaný a tak. A chcem sa ťa, Zuzi, opýtať. Je cieľom aj školy alebo na tých poradách, ktoré máte, pedagogická rada zásadne a tak ďalej, dbáte na to, ty hovoríš svojim kolegom a triednym učiteľom hlavne, že komunikujte s rodičmi, buďte otvorení. Je to takto nastavené, či to majú tí učiteľi? Áno, ja im stále vravím, keď sa aj vyskytne nejaký problém, že vždy je všetko o komunikácii. Ja veľmi s učiteľmi takisto komunikujem, rozprávame sa o rôznych problémoch. Takisto so žiakmi. Ja nemám problém sa prejsť po chodbe a opýtať sa žiakov, ako sa majú, či sa im darí. A proste tí učiteľia to proste vidia, hej, že ako komunikujem ja. A takisto, ako si povedala na porade, stále im vravím, treba sa so žiakmi rozprávať, s rodičmi a komunikujeme nielen tou ústnou, ale aj písomnou formou, hej, lebo vlastne aj ten EduPage, že vlastne tako, a to nie len v našej škole, to vlastne na celom Slovensku, to je taký ten mostík, alebo taká sociálna sieť. Áno, taký ten komunikačný kanál. Čiže oni vedia, že komunikácia je to najzákladnejšie. A to učíme vlastne aj deti. Preto napríklad na našej škole som zakázala, tak to poviem, že zakázala. Áno, zakázala som to, mobily. Ja keď som nastúpila do funkcie a dala som urobiť prvé propagačné video, a keď som ho potom pozerala, ešte si ty nebola v DSAčku, a videla som, ako vlastne počas prestávok deti sedia na lavičkách a pozerajú do tých mobilov a nerozprávajú sa, akože som povedala, tak toto nebude. Toto nebude. A tak som vlastne navrhla na porade, že teda by bolo dobré, aby sme teda tie mobily obmedzili. A aj sme tak urobili, zaviedli sme to vlastne do školského poriadku. A vlastne naozaj žiaci majú zakázané používať mobil. Keď prídu do školy, zamknú si ich do skriniek. Sú za to prísne postihy. Naozaj dvakrát, keď ich použijú, už majú zápis. Čiže, a myslím si, že to bol správny krok, lebo žiaci sa medzi sebou rozprávajú. Áno. Nevznikajú rôzne iné problémy, ktoré sme predtým mali. Áno, čiže sociálne siete a takéto veci. Takže žijeme si teraz, mám taký pocit, že tak pokojne. Hej. Nie sú také tie problémy. Áno, čiže cez prestávky deti hrajú ping-pong, lebo sme nedávno dali deťom na chodby tiež ping-pongové stoly. Čiže venujú sa pohybu, venujú sa majú oddychové zóny, majú všade chill zóny, môžu, majú, myslím, že toho využitia cez prestávky. Určite, áno. Dosť. Takže aj toto je tá komunikácia, toto tiež svojím spôsobom prispelo ku komunikácii. A ďalšia vec, myslím si, že každý rodič, ktorý dá k nám dieťa do školy, by mal mať ten pocit bezpečia, že teda dali sme vám tie deti, ste za nich zodpovední. A som spokojný v práci, lebo viem, že moje dieťa je postarané, aj v škole je šťastné. Samozrejme, že tie problémy vždy boli, sú a budú, čo sa týka, neviem, aj výchovných problémov aj podobne. Nie každý si s každým sadní, či už učiteľ so žiakom, žiak so žiakom, ani rodič s učiteľom si nemusí. Samozrejme. Ale to tak v živote chodí, ale naozaj dbám na to, aby tá komunikácia bola vo všetkých smeroch, aby aj tá dôvera tam bola, aby sme si boli tak rovní, že žiak, rodič, učiteľ, lebo
Nikto by sa podľa mňa nemal nad nikoho povýšovať, ani učiteľ nad žiakom, ani mali by sme byť takí rovnocenní partneri a komunikovať na takej rovnocennej úrovni. Áno, ja si myslím, že sa vám to aj darí. Áno, a ešte by som chcela podotknúť, že ja veľmi preferujem, aby vlastne na našej škole vládla taká tá ľudskosť. Lebo mám pocit, že tá dnešná doba je taká len rýchla, každý rieši biznisy a proste vytráca sa tá ľudskosť v tom ponímaní. Hej. A proste ja milujem, keď idem po chodbe a deti sa smejú, rozprávajú, sú šťastní, učitelia takisto, lebo aj toto je dôležité, aby sa aj učitelia cítili v tej škole dobre. No a keď ja toto vidím, že sú všetci takí spokojní, tak ja som tiež potom spokojná. Mne sa veľmi páči, a keď prídem na mukačku, ako slangovo si to povieme, tak viem, že ideš po chodbe a hneď deti, pani riaditeľka, ako sa dnes máte? A čo, ako? Hej, a hneď s nimi do debatky ideš, vôbec sa neboja. Ja keď som chodila napríklad na základnú školu, tak pre mňa bol riaditeľ nejaké také tabu, hej, že ježiš, dobrý deň a idem ďalej. Ale tu je to také veľmi pekné. Ríško, čo povieš? Keď stretneš pani riaditeľku, tešíš sa? Celkom. Ona je taká usmievavá, zlatá, že? Stále. Stále, že? Stále, keď ide po chodbe, no tak stále sa usmieva. Ja sa tomu fakt, keď už aj čudujem. Je to milé. Áno, ja vlastne mám aprobáciu 1. stupeň, ale ja vždy hovorím, alebo teda učím prvé ročníky, hudobnú výchovu a potom ešte aj etiku. Ten počet hodín vlastne musím podľa zákona odučiť, ale vždy si dám prvákov, hlavne kvôli tomu, aby som ich spoznala. Celý školský rok sa síce učím ich krstné mená. Jasné. Na konci už ako tak viem, ale aj druhákov teda, nielen prvákov hudobnú. Ale ide o to, aby sme si vypestovali ten taký vzťah pozitívne. Čiže my sa aj objímeme, proste prídem do triedy, sa na mňa vrhnú, ja ich vyobímam a začne hodina. A tak to trvá vlastne do takého 3. ročníka. Potom už nechcú. Ale veľmi, ja sa aj teším, keď aj žiaci z 2. stupňa prídu do riaditeľňa, povedia mi, aký majú problém napríklad aj s učiteľom. Jasné. A ja si to veľmi vážim, alebo viem, že majú vo mne dôveru, že sa môžu s akýmkoľvek problémom na mňa obrátiť a vedia, že sa to vyrieši. Áno, že ich neodsúdiš hneď pri dverách. Nie, lebo naozaj je dôležité, aby vedeli povedať svoj názor, zargumentovať si veci, ale aj tá odvaha sa cení. Lebo ja si tiež pamätám, že keď kto by za sociku išlo za riaditeľom povedať, že sa áno. Proste nie, to bolo také iné ponímanie toho riaditeľa. A ja nechcem byť nejaký strašiak, alebo neviem. Ja naozaj chcem, aby tá komunikácia bola medzi nami taká ľudská. Ríško, čo robíte na informatike? No, kreslíme si na počítačoch, učíme sa aj písať. Tu máme taký jeden program, sa volá TuxPaint a tam vlastne sa môže aj písať, aj proste tam máš také ikonky a tam vlastne si tak ťukneš napríklad text a vtedy si dáš takú paličku a píšeš na klávesnicu. A z toho, čo ťa najviac baví? Pečiatky. Pečiatky? Fíha, také môžete robiť. Hej, to tam máme také rôzne obrázky, čo proste si niekde dáme. Aha, wow. A potom čo s tým? Si to vytlačíte? Alebo len si to uložíte? Alebo... No, jedna pani učiteľka chce, aby sme si to ukladali, druhá nie, takže... Jasné, záleží od pani Naša učiteľky. triedna tiež učí iba druhú skupinu, si podľa mňa si bar z toho veľa neukladá, ale naša chce, aby sme si ukladali, že by si potom pozrela, že jak sme sa naučili a také. A nejaký váš pokrok, aby mohla zhodnotiť, že čo ste na začiatku roka zvládli a teraz na konci roka zrazu už nie, že len si ťuknem na pečiatku, ale už si ju aj vytvorím napríklad. Ríško, cez prestávky viem, že teraz pani riaditeľka vám zabezpečila tie pingpongové stoly alebo stolno-tenisové stoly. Chodíš hrať? Cez veľké prestávky povedala, že možno budeme chodiť. Ale tam je rozpis vlastne, lebo oni z začiatku, keď sme to tam dali, tak sa všetci nahrnuli a potom sa hádali, že kto bude. Tak po 3 dňoch som urobila rozpis, že nejaký poriadok musí byť, lebo to je tiež dôležité. Tá disciplína nejaká. Tak ja sa na to pozriem, Ríško. Dobre? Ale hrajú deti aj a dokonca aj my učiteľa sme začali hrať, čo je skvelý relax. Ja môžem povedať, že aj tu na gymnáziu
A náš technik Šimon určite tiež bude pritakávať, že tu sú 2 pingpongové stoly a non-stop. Každá jedna predstavka. Áno. To sa tu hrá a takisto aj učitelia. Áno. So žiakmi a tak ďalej. Akože, dobre, toto je stredná škola, takže úplne akože sme niekde inde, ale áno. A tak naši sa učia, hej. Ale už tak ten druhý stupeň už celkom tak už dobre im to ide. Hej. Dobre, toto je podľa mňa skvelá vec. Využiť tie prestávky, lebo tá psychohygiena je veľmi dôležitá prejsť predmetu do predmetu a nie teraz len, ale aj sa aj vyvetrať, mať nejaké hygienické veci, ktoré potrebujem trošku si, keď mám 15-minútovú prestávku, tak môžem si chvíľku zahrať a tak ďalej. Ríško, počúvaj. Čo by si odkázal budúcim školákom, aby prišli na tvoju školu? No, že tu sú dobré učiteľky a že je tu aj dobrá riaditeľka. Áno. No, áno. No a že hlavne, že tu máme takú kreatívnu školu. Že to je, stále sa niečo v nej robí. Že nudiť sa nebudete. Príďte k nám. Viem, že sa stále zapájate do rôznych aktivít, ale nie len na škole, že vytvárate tie aktivity, ale aj sa zapájate do projektov, do charitatívnych akcií a tak ďalej. Tak mohla by si aj toto spomenúť? Áno. Už niekoľko rokov vlastne, odkedy som vlastne nastúpila do funkcie, tak sa zapájame do rôznych projektov, ktoré organizujú OZ-ka. Napríklad v Prešove je to OZ-ko Podaj ďalej, kde vlastne oni organizujú ponožkový október. Ďalej sa zapájame Biela pastelka, Hodina deťom. Už niekoľko rokov spolupracujeme s Domovom sociálnych služieb v Kružlove, kde im pred Vianocami robíme také balíčky pre seniorov. To je veľmi krásne. Ktorí sú tam, áno. A posledné 2 roky tiež cez našu rodičku, teda rodiča, vytvárame vianočné pohľadnice pre deti, ktoré sú onkologicky choré. Do nemocnice. Tak ich aj pre zamestnancov. Takže snažíme sa, aby tie deti sa aj podelili s tým, čo majú, lebo nie je dôležité len dostávať, ale aj dávať. Takže aj takéto charitatívne akcie robievame, Je to pekné. Hej, toto je veľmi pekné. Ako ja verím, že aj iné školy sa zapájajú do týchto vecí. Ale vždy to treba podľa mňa podporovať a veľmi sa teším, že Mukačka tiež podporuje takéto pekné akcie. Skúsme prejsť nejaké vaše mimoškolské aktivity, krúžky, čo máte v škole. V podstate každý učiteľ má nejaký krúžok. Na prvom stupni to tak zvykne bývať, že triedny učiteľ má svoj krúžok a k nemu chodia jeho deti, ale nie je to stále pravidlo, lebo teraz už druhý rok máme ZIPieho kamaráti, to je taký trošku iný krúžok, kde sa riešia rôzne hodnoty. Majú to 2 učiteľky, musia si k tomu urobiť vlastne vzdelávanie a tak ho môžu, takže tak sa aj tie deti miešajú. Ďalej máme... No a na druhom stupni potom už majú podľa zamerania učiteľia. Čiže majú deti z čoho si vybrať a chodiť na tie krúžky. Ďalej, veľmi je teraz u nás preferovaná robotika. Nakúpili sme kopec robotov nových a pani učiteľka s nimi má tie krúžky a deti to veľmi zaujíma. A taktiež na druhom stupni teraz v rámci projektu sme tiež nakúpili tie byty, tak pán učiteľ bude s druhostupniarmi tiež programovať, tak sa na to teším. Takže toto je celkom také, že fajn. Snažíme sa vlastne aj istou dobou. Samozrejme, že... Digitalizácia, hej, áno. Takže čo sa týka takého digitálneho vybavenia, tak všetky triedy na prvom stupni vlastne sú vybavené interaktívnymi tabuľami. Učiteľky vlastne majú rôzne tie edukačné platformy, ktoré využívajú vo vyučovacom procese. Máme 3 počítačové učebne, takže my sme tak ako celkom fajn vybavení. Tablety a teda žiaci majú k dispozícii v rámci vlastne motýlej pedagogiky. Tých vlastne budú využívať. Oni ich aj využívajú, ale tam to bude viac tak cielené. Takže máme k tomu pozitívny vzťah. Sú tie krúžky naplnené? Áno. A je o nich záujem? Áno. Pani učiteľka jedna má tanečný krúžok, pohybové hry, nemčina celkom je cool. Aj prvostupniari majú možnosť chodiť na nemecký jazyk. A tak.
tak. Dobre, že hovoríš o jazykoch, lebo každý si myslí, keďže sme DSA, čo je Deutsch Slovakische Akademie, tak každý si myslí, že sme nemecká školy. Tak mi povedz, ako to je. Aké jazyky sa u vás učia a ktorý je ten primárny? A tak? Áno, no my sme vlastne súkromná základná škola s vyučovacím jazykom slovenským, aj keď to u mnohých ľudí evokuje, že a hlavne v prvých rokoch to bolo, že či sme nemecká škola, či sa u nás hovorí po nemecky. Ja som riaditeľka, ale ja neviem po nemecky, taký paradox, ale je to zriaďovateľ je vlastne Slovák, čiže sme vlastne vyučovací jazyk slovenský. U nás sa vyučuje vlastne od prvého ročníka anglický jazyk, 2 hodiny týždenne. A potom v 5. ročníku máme posilnený druhý jazyk už nemčinu, lebo inak je od 7. ročníka a deti majú možnosť navštevovať na prvom stupni krúžok nemčiny. Lebo nikdy sa my sme chceli aj, plánovali sme teda kedysi otvoriť triedu s nemeckým vyučovacím jazykom, ale tu na východnom Slovensku nie je nejaký záujem, že by sme mali 2 triedy, jednu anglickú, druhú nemeckú, takže len angličtina. Ale nemčinu sa môže učiť. Ale v podstate do portfólia, prečo si vybrať našu školu, nedávame tu tie jazyky, lebo to je proste už bežná súčasť, hej, čiže nie je to nič výnimočné, proste tie jazyky sú dôležité aj pre nás a je to také bežné už v podstate v každej škole. To je také už normálne, že tie jazyky sú dôležité. Ríško, ty máš angličtinu tým pádom, keďže si druhák ešte zatiaľ. A bavíte? Celkom. A skús mi niečo povedať po anglicky. Apple? Dobre. A ešte povedz, aspoň vieš povedať, že moje meno je Ríško? Predstav sa po anglicky. Sa určite také? My name is Ríško. Super. Very good. Super, perfektné. Dobre. Ešte by som chcela povedať, že máme v 2. ročníku už máme informatiku. Takže to je tiež fajn, lebo ja už neskôr, takže toto sme si tiež posilnili. Väčšina je od 3. hej, čiže už druháčence vedia pomaličky pracovať, takže to ešte máme. Ríško, a ty a nejaké digitálne technológie? Ako si na tom? Myslím, mobil, počítač, tablet a tak ďalej? No, ja skôr na telke robím väčšinou. Akože doma, že keď prídem domov, no tak si takedy akože zahrajem PlayStation na telke, ale nie, že by som nejak hral hry na počítači a na tablete. Nie, ale takedy aj mobil tatíko si požičam. A čo tam také pozeráš na tom mobile? Väčšinou hrajem hry dajaké. Hej? A aké ťa najviac bavia? Sonic. Sonic ťa baví? A to máš aj na Playku? Čo nie? Nie? A na Playku máš aké hry? No napríklad, to je taký Minecraft, potom Roblox. To sú všetko výborné hry. Ešte Astros, to je také úplne, že od PlayStation. Hej, viem, čo je Astro, ja veľmi ľúbim Astro. Teraz ja som trošku mimo, neviem vôbec, o čom sa rozprávate. Astro je taká už hra nainštalovaná v PlayStatione, nie? No, dobré. A on si tak chodí a zberá rôzne úrovne. Taký robotík. No a tak ďalej. Áno, čo sa týka tej informatiky, závisí to vlastne od rodičov a od vlastne tej rodiny, ako tým deťom dovolia. Lebo mám také skúsenosti, že niektoré deti s tou myškou vôbec nevedia robiť ešte, hej, keď máme tú informatiku na 2. stupni, teda v 2. ročníku, ale niektoré sú akože už to majú v krvi, hej. Ono to je presne tak, jak hovoríš, hej, že keď s tým prišli do kontaktu, vedia to. Áno. A čo povieš štatisticky, keď to tak ty vidíš, je viac tých, čo vedia, alebo tých, čo nevedia? Áno, viac tých, čo vedia, hej. Viac, čo vedia, hej. Maličko je takých, čo vôbec akože neprišli. A nemyslím si, že nie je to z toho dôvodu, že nemajú doma notebook, počítač, lebo to už je taká doba, že každý má, hej. A zvlášť, keď bola korona, tak všetci si to vlastne museli nejakým spôsobom zabezpečiť. Ale viac je tých, čo vedia, hej. No proste tejto dobe sa musíme prispôsobiť a už presne tak. S tým začať aj žiť. Áno. Dobre. Je niečo, pani riaditeľka, čo by si chcela ešte našim poslucháčom? Áno, ešte by som chcela povedať, že teda sa zameriavame aj na nadané deti. Lebo to je vlastne aj, bolo to v našom portfóliu alebo v ponuke, že teda my sme plánovali otvoriť triedu pre nadané deti, lebo snažila som sa nejakým spôsobom
zaplata tú dieru v Prešove, ktorá bola, lebo v Prešove máme iba jednu školu, ktorá má triedy pre nadané deti už s dlhodobou tradíciou. A my nie sme o nič horšia škola, ako tá. Mám schopných učiteľov, šikovných, kreatívnych, vynikajúcich, úžasných, takže som si povedala, že prečo nie. Lenže aj sme mali prihlásené deti, len oni musia prejsť nejakou diagnostikou, dovršiť nejaké to, teda mať nejaké to IQ a nenaplnilo sa nám počet detí na tú triedu, hej, lebo prihlásení boli, len neprešli diagnostikou. Takže nakoniec sme tie deti integrovali do bežných tried. Čo v zásade je to fajn, pretože rodičia to tak potom začali vnívať, že nie sú tie deti také, že nálepka nadané. Áno. Ale sú teda integrovaní a my pre tieto deti robíme veľmi veľa. Čo napríklad? Takže okrem toho, že majú vypracované IVVPčko, to je samozrejme učiteľia. Čo je, musíme povedať, čo je individuálny výchovno-vzdelávací plán, ktorý robí špeciálny pedagóg s učiteľom, pretože tie deti vlastne majú, ešte sa vrátim k tej diagnostike, oni tam majú že všeobecné intelektové nadanie a oni sa vlastne od toho prvého stupňa začínajú profilovať. Hej? Čiže niekto má nadanie na jazyky, niekto na matematiku a to, tak sa potom vlastne zistí, hej? Že kto čo na čo. No a ja mám veľmi šikovnú vlastne dve pani učiteľky, ktoré sa venujú týmto deťom, že raz mesačne robia stretnutie, volá sa to, že stretnutie nadaných DSAčkárov a tam sa vlastne v priebehu jedno dopoludnie, myslím, že sú to 2-3 hodinky alebo tak nejako, riešia rôzne úlohy, hry, navzájom sa učia, čiže mladší učia starší mladších, spoznávajú sa, vytvárajú sa také väzby. No a... Áno, je to také pomixované. Ja som na jednom bola a boli tam aj prvostupniari, aj druhostupniari. Úplne perfektne so sebou spolupracovali, mali s veľkými, bolo to super. Hej, áno. Takže toto. No a potom vlastne na našej škole funguje klub nadaných detí pod vedením Ľuboša Lukača. Má s nimi vlastne každý piatok, ale chodia tam aj nenadaní. O tento klub je naozaj veľký záujem, no lebo on s nimi robí úžasné veci. On, tak ako hovoríš, úžasné veci, ja keď stále vidím, čo z toho krúžku alebo z toho klubu vyjde, tak je to stále nejaká téma. Áno. Stále niečo iné zabrdnú, keď to tak mám povedať, do všetkých možných tém, čo sa dá a je to úplne wow. Áno, takže toto. No potom v podstate každý nadaný žiak musí ukončiť školský rok svojou ročníkovou prácou, ktorú opäť robíme v takom väčšom štýle, že prídu rodičia, prezentujú to pred rodičmi, pred učiteľmi. Každý žiak si vlastne vyberie tému, ktorá ho zaujíma. Vlastne vytvorí taký projekt, že žiaci na prvom stupni môžu urobiť projekt vo forme plagátu, že treba si tam napíšu text, čo ja viem, buď o nejakom zvieratku, takže hĺbšie, idú do hĺbky, napíšu tam nejaké zaujímavosti, nalepia si obrázky alebo nakreslia. Závisí kto, čo si vyberie. Hej. Tí druhostupňári to už majú trošku, buď si robia nejaké PowerPointové prezentácie alebo ukážky do nej to sú také trošku iné. Veľmi, veľmi krásne práce aj minulý školský rok urobili a potom práve Ľuboš Lukáč robí na fakulte, na pedagogickej, teda na Prešovskej univerzite, pedagogickej fakulte, katedra špeciálnej pedagógie. On vlastne robí takú prezentáciu ročníkových prác, nesúťažnú prehliadku zo všetkých, vlastne 4 školy sme tam boli minulý rok a vlastne 3 naši žiaci, takí tí najlepší, čo sú, tak idú prezentovať pred študentmi vlastne špeciálnej pedagogiky, hej, aj pred profesormi. Takže to je také, že wow. Čiže malí prednášajú veľkým. To je skvelé. To je úžasná skúsenosť aj pre tie deti a je to aj taká motivácia pre nich. Hej. A povedz mi ešte, keď máš nadané dieťa v triede, máš tam, nehovorím, že teraz nie sú ostatní nenadaní, ale papierovo, keď to takto mám povedať, hej, že zdiagnostikované, že mám nadané dieťa. Teraz, ako pristupujú učitelia v normálnych klasických Väčšinou tie nadané deti už vedia čítať, hej, čiže oni v podstate vypracovávajú. Takto, nadané dieťa nemalo by byť známkované z niečoho navyše. Ono má byť známkované vlastne z učiva, ktoré má zvládnuť aj bežný žiak. Čiže rovnaký cieľ majú. Áno. Ale to, že ono je nadané, tak učiteľ mu vlastne vytvára niečo navyše, náročnejšie, podľa toho, čo mi je lepšie, či už vie počítať, alebo čiže vytvára mu pracovné listy,
zapája ho do niečoho, do nejakých aktivít, napríklad pomôcť spolužiakovi, to rovesnické učenie, ale závisí, že na čo má to nadanie. Áno, chápem. Čiže má niečo navyše stále a učitelia všetci učitelia už vedia, že ako pracovať práve s takýmito nadanými na prvom stupni sú to väčšinou tí triedni učitelia, na druhom stupni tých máme menej, lebo čo sme mali viac, tak už odišli. Minulý školský rok boli 9-táci, tak teraz ich máme menej. Viac je ich teraz na prvom stupni. Takže s nimi viac menej učitelia. Dobre, a teraz poďme od nadaných práve k žiakom, ktoré majú nejaké iné. Vlastne na našej škole je asi okolo 50 detí žiakov so špeciálnou výchovno-vzdelávacími potrebami. Čiže a vlastne aj nadaní sú žiaci zo ŠVVP a tá druhá skupina, to sú rôzne dysgrafie, dyslexie, dysortografie, poruchy pozornosti, narušená komunikačná schopnosť a vlastne aj a vlastne pre všetky tieto deti, pre tú celú skupinu máme vlastne podporný tím špeciálneho pedagóga a dvoch asistentov. Čo je málo, ale zase sa musíme riadiť financiami a tak ďalej. To už je iný súdok problému. Čiže vlastne tento podporný tím práve napomáha týmto žiakom zvládať vlastne tie všetky to vyučovanie, teda tie ciele, čo má zvládnuť aj so svojimi problémami. Učivo. Čiže vlastne práve tým, ktorí majú problém s dysgrafiou, teda s pravopisom, s čítaním, s matematikou, tak tým sa tiež vytvárajú pracovné listy, majú kompenzačné pomôcky. Dobre. A povedz mi takému laikovi, poďme vysvetliť, že keď má moje dieťa nejakú dysgrafiu alebo má nejaký problém teda s písmenkami alebo tak, že sa mu mýlia a máte toho asistenta, no čo robí? Ako mu pomáha? Či ako to vlastne tak napríklad prebieha? žiak, ktorý má, čo ja viem, dyslexiu, čiže problém s čítaním, s písmenkami, tak používa asistent čítacie okienko. To je také špeciálne okienko, ktoré sa tak posúva, aby žiak vlastne, aby nemal takúto roztečenú pozornosť, ale presne sa zameria na tie písmenka. Čiže čiže asistent je s ním na hodine? Áno. V podstate majú na matematiku, ale aj na slovenčinu majú rôzne kompenzačné pomôcky, nejaké obrázky. Ono vlastne tí žiaci majú aj pri písomkách rôzne úľavy, čiže môžu používať napríklad tabuľky na násobilku alebo kalkulačky na matematiku. Čiže tá asistentka je aj pri písomke s ním? Áno. Áno, aj pri písomkách je. Ako nehovorím mu výsledky, ale keď má problém s čítaním, tak mu prečíta zaranie, lebo sú rôzne formy dyslexie, ľahká, stredná, ťažká a závisí, že aký na tom ten žiak. A takisto aj psychológ. Psychológ je na škole veľmi dôležitá. To je tak dôležitá osoba, ale bohužiaľ nie sú zahrnutí v normatíve. A školy na to nemajú. Školy na to jednoducho nemajú peniaze si zaplatiť takého človeka, ale on by pomohol nielen tým žiakom, ale aj učiteľ častokrát potrebuje pomoc, lebo sú rôzne problémy, rôzne situácie, kedy aj nezvládne tú situáciu, lebo všetci sme len ľudia, povedzme si. A taký pubertiak dokáže učiteľa do nepríčetnosti vytočiť. A potom kde sa ocitnú u mňa v riaditeľni a riešime. A niekedy, naozaj ja mám tiež niekedy problém správne posúdiť tú situáciu, vyhodnotiť. Je to ťažké. Je to ťažké. Ale dávaš to aj ty? Aj sa v škole v podstate tak nejak pekne vie ukorigovať a nájsť ten správny spôsob, aby sa všetko dalo. Áno. Nájsť spôsob, ako sa Lebo dá. vždy je všetko o komunikácii. Presne tak. Ríško už ti je dlho? Ríško už zýva. Ríška už ma nebavia počúvať moje reči. Ale Ríško je úžasný, ja ho mám na etike. A s ním sa dá tak porozprávať dobre, ako s dospelým proste. On ide ako píla. On je zlatý. Veľmi ja svoje deti milujem. Niekedy už piatok nevládzem. Už neviem, ako sa volám, ale je to... Učiteľské povolanie je veľmi krásne, ale je veľmi ťažké. A najviac sa mi na tom páči to, keď vidím za sebou v júni ten výsledok, že čo sme urobili, ako rodičia reagujú, lebo máme rôznych rodičov a najviac sa mi páčia rodičia, ktorí prídu na konci školského roka a donesú mi kvety, že pani riaditeľka, ďakujeme vám za celý školský, a mňa až tak slzy idú, lebo ja nie som zvyknutá, lebo väčšinou sa riaditeľom nenosia, to väčšinou deti nosia triednym učiteľom a proste
ja mám tak slzy na krajičku, že wow, dobre, asi je niečo dobré. A som za to potom aj tak vďačná. Aj. Aj ja si myslím, že aj celé v podstate DSA je vďačné aj za tvoj prínos celý, ktorý vedieš, akým vedieš tú školu, aj kde sa dostáva za posledné roky, lebo súkromná základná škola DSA v Prešove naozaj nejak rastie a dostáva sa do popularity a práve si myslím, že tvojou tvárou a tvojim prístupom a tým celým že je to tvoje dielo. Samozrejme s tímom ľudí, ktorí máš okolo seba. Áno, samozrejme. Ty si súčasťou. Bezo mňa by to nešlo. Áno, keď ťa môžem prerušiť, lebo ja som... ja chcem teraz tu na tejto pôde vašej školy povedať, že ty si pre DSA takisto jeden úžasný a prínosný človek, bez ktorého by ani tie školy neboli tam, kde boli. Lebo my sme, pamätáš si, keď sme začali asi pred koronou, alebo počas korony, sme začali točiť tie prezenčné, teda tie videá s našimi učiteľmi. Najprv sme to boli my dve, potom sme do toho zatiahli, učiteľky guľali očom, že Páne Bože, že Kristi, jak to tam poviem a potom sme riešili, nie že len čo povieme, hej, lebo tam bolo treba aj napísať ten text, bla bla bla, ale aj ako budeme vyzerať. A počas korony, no kde pôjdeme ku kaderníčke, to je všetko zatvorené. Ja si na tieto obdobia veľmi, veľmi rada spomínam a keď sa tak spätne pozrieš dozadu, čím všetkým sme si my prešli, ako sme museli prísť na tie grify, že ako napísať správny text, posedieť si po večeroch pri tom, ako sme si to konzultovali, keď si pamätáš, ako sme stále v auguste si sadli u mňa v kancelárii, dali sme si kávu a sme povedali, no čo ideme robiť tento rok, aký urobíme nábor pre žiakov, lebo teraz, lebo vlastne už niekoľko rokov vždy sa nám podarilo vymyslieť nejakú super aktivitu, ako tá naša knihomorka, ktorá tak osvietila v tej mojej riaditeľni a tak pokračujeme v tej tradícii. Aj teraz máme úžasný projekt tradície, ľudové tradície s knihomorkou a moje učiteľky sa to tak zažrali, že už máme výzdobu áno, tak jak povedz, že bude aj deň otvorených dverí 13. marca, ktorý bude v ľudovom šate práve s tou našou knihomorkou s ľudovými tradíciami. Čiže lebo vlastne spolupracujeme, to sme vlastne nepovedali, že v rámci, lebo my tak skáčeme, lebo to je toľko toho, že proste to človek nedáva. To sa nedá takto, že ja som si tu, priznám sa, že som si tu aj napísala poznámky, ale vôbec nečítam, lebo ja tak idem jak pila dneska. Ja som sa tak toho aj trošku bála. Ale dobre, vrátim sa naspäť k téme, že my vlastne spolupracujeme s tými okolitými škôlkami a vlastne spolupracujeme s učiteľkami predškolákov. To už naše prváčky učiteľky spolupracujú s nimi a pripravili sme si pre nich teda od oktobra našu knihomoľku ľudové tradície, čiže Ivka vytvára video. To som ja. To je Ivka na druhej strane oproti mne. Áno. A potom vlastne výstupom učiteľky si s deťmi pozrú a ich úlohou je vlastne pripraviť nejaký výstup, čiže buď zaspievať pesničku, alebo vytvoriť nejaký výrobok, alebo niečo zatancovať, teda zaspievať pesničku a oni potom k nám prídu 13.3. o 10.00 s pani učiteľkami. My pre nich už máme pripravené vlastne, ešte som ti zabudla povedať, že moja mama napečie koláče pre deti, také tie maličké moravské buchtičky. No a potom po obede vlastne máme pre rodičov DODčko vo veľkom štýle, kde vlastne naše pani učiteľky budú mať stánky, v ktorých budú rôzne aktivitky na ľudovú tému. Čiže niekde budú robiť modrotlač, niekde budú piec vrkoče, pozvala som si opäť nejakých ľudí, hudobníkov. V umeleckej triede budeme mať takisto takí husličky, tam budú naši žiaci, aj budú spievať, tancovať. Ríško môže na ukulele začať? Ale to nie je ľudová táto. Nie, nepatrí to k tomu. Ale máme žiaka, čo hrá na husličky, aj čo tancuje, takže v ľudovom súbore, takže aj toto. Čiže je toho tak, a to som chcela povedať, že učiteľky sa tak zažrali do toho, že my už teraz máme urobenú izbu ľudových tradícií na chodbe, už tam je všetko, lebo opäť je to komunikácia s rodičmi. Napísali sme cez EduPage, kto by bol taký láskavý, kto má k dispozícii, kto môže požičať rôzne takéto staré predmety a rodičia sú akože úžasní v tomto, čiže my už máme skoro všetko hotové. Už len čakať. Hej, a už len vlastne čakať. No a
Všetko je takisto aj o komunikácii aj s inými inštitúciami, čiže my si na tento deň zapožičame kroje z ľudového súboru Šarišan. No, za to im ďakujeme. Áno, za to im už teraz ďakujeme. Takže učiteľky budú v krojoch oblečení. Budeme ich vítať rodičov, budeme vítať aj deti chlebom a soľou. Chleb nám napečie naša mamička. Proste sú... A ja chcem len povedať, že ja za kamerou tiež budem v kroji, ale ja už som si pre moju kameru tiež vymyslela jeden ľudový prvok, aby tam nebola taká až veľmi moderná, tak budeme ladiť. Áno, tak to sa teším. Tu sa teším, takže ja v podstate tieto akcie milujem robiť. A ja tiež. Ty takisto. Áno. Čiže ja si myslím, že my sme sa tak dve stretli a robíme asi úžasné veci, lebo ja sa teším, že keď takto. Chcem sa dostať ešte k pointe. Keď som hovorila, že keď tak rekapitulujem potom v júni, že čo, tak hlavne v náborovom období, keď iné školy niečo napodobňujú naše, čo my vymyslíme, tak na jednej strane ma to tak škrie, a na druhej strane si hovorím, že asi robíme niečo fajn, keď sme inšpiráciou pre iné školy. Tak, vždy si to tak povieme. Vždy si to tak povieme a potom vždy niečo vymyslíme ešte lepšie. Presne tak. Preto sme dnes aj tu. Preto sme aj tu, lebo toto nemá nikto. Áno. Hej, takže a ešte ja mám takú túžbu, lebo ešte sme nepovedali jednu vec, že Ivka na našej škole má vlastne krúžok DSATV, kde vlastne má tým žiakov, s ktorými vlastne točí rôzne reportáže, potom tie reportáže strihajú, deti robia moderátorov, pýtajú sa a takou mojou túžbou je na našej škole urobiť štúdio, len nemám peniaze, ako vždy. Ja viem, granty, neboj sa, niečo nájdeme, napíšeme. Takže toto je taká ďalšia výzva, ktorú by som chcela nejakým spôsobom, možno budúci školský rok, uvidíme ako. Keď sa nám podarí, takže ja sa veľmi teším aj tejto spolupráci, lebo je to super, skvelé. Áno, ja hovorím, že táto škola je moja srdcovka. Už asi viete prečo. No dobre, ja vám veľmi pekne ďakujem za tento náš rozhovor, za to, že určite sme priblížili školu aj rodičom, aj predškolákom, ale aj širokej verejnosti, ktorá možno by chcela vidieť dovnútra tej vašej, našej školy. Ja ju beriem ako moju tiež. Ďakujem ti, Ríško, že si bol dnes s nami v štúdiu. Že si vydržal aj sedieť, aj keď nič nerozprávaš, čo je na druhákov úplne, že skvelé. Zuzík, ďakujem veľmi pekne. Ak bude niečo sa diať veľkolepé ešte v škole a tak ďalej, budú rôzne akcie, o ktorých nám budeš chcieť prísť povedať, hoď aj s učiteľkami, so svojimi, alebo takto, máš dvere do štúdia vždy otvorené. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem. Obidvom poslucháčom ďakujem tiež, že si vypočuli a že prišli až tu do konca s nami a vydržali to. Verím, že sme vám dali cenné informácie a budeme sa počuť pri ďalšej epizóde. Takže... Ja by som sa tiež chcela veľmi pekne poďakovať za pozvanie. Bola to moja prvá premiéra, teda nikdy som také niečo nerobila. Len som chcela povedať, že tie poznámky, ktoré som si urobila, mi boli na nič, ale som veľmi vďačná za túto skúsenosť a prídem aj na budúce samozrejme, lebo myslím si, že je toho ešte viac, čo by sme si mohli porozprávať. A možno aj na iné témy, ako len predstavovať školu. Presne tak. Celkom ma to zaujalo. Kľudne takže môžeme. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, Ivi. Nie je zač. Ríško, môžeš sa aj ty rozlúčiť. Veľmi sa mi tu páčilo na tomto rozhovore. Ešte prídeš? Ešte ťa zoberieme? Dobre, tak vymyslíme na budúce nejakú tému, o čom by sme mohli sa porozprávať. Dobre? Dobre. Ďakujem vám veľmi pekne. Aj my ďakujeme. Majte sa krásne všetci. Pekný deň. Pekný deň.